Asi štandardne v takomto období, teda myslím v januári, sa vždy o takomto čase rozprávame o tom, ako si mesto stálo a hospodárilo v rôznych tých oblastiach v tom roku minulom. Takže tento raz v tomto novom roku sa budeme rozprávať samozrejme o roku 2019. Takže všeobecná otázka, ako si na tom mesto stálo v roku minulom? Tak v tom roku minulom treba povedať, že niektoré veci a niektoré aktivity, ktoré sme mali naplánované, sme jednoducho nenaplnili v takom rozsahu, ako sme predpokladali. Napríklad sme predpokladali to, že sa už pustíme do rekonštrukcie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, ale beží nám tam proces stále. Myslím si, že už nič nebude brániť tomu, aby sme mali vybraného úspešného uchádzača o tú realizáciu. Takže to je taká vec, ktorou som počítal, že už sa do toho pustíme, no ale to sú veci, ktoré ja neviem ovplyvniť. Z takých tých väčších investičných. Čo som veľmi rád, že sa nám podarilo teda dokončiť a odovzdať do užívania byty. To som teda veľmi rád, pretože po toľkých rokoch to bola skutočne veľká tortúra a bohužiaľ z veľkej miery sa na tom podiela, že tak dosť oneskoro neboli odovzdané, sa podiela ten systém, ktorý máme bohužiaľ pri zásobovaní či už energiami alebo inými médiami, ja neviem, lebo v tejto podobe veľmi ťažko sa v termíne dá zabezpečiť napojenie na elektrickú energiu, na rozvody plynu. Je to veľmi, veľmi kostrbatý systém, ktorý je nastavený v Slovenskej republike. Takisto aj hospodárne alebo vodohospodárska politika, nemyslím si, že je úplne v rukách štátu. A to už potom my ťaháme skutočne za veľmi krátky koniec mesta a obce. Takže, ale ľudia bývajú, to som veľmi rád a dúfam, že tí ľudia, ktorí dostali tie byty, tak budú spokojní s tým, že si dokázali vyriešiť svoju, alebo teda, že s pomocou mesta sme im pomohli vyriešiť ich nejakú sociálnu situáciu alebo sociálnu potrebu. Takže s tým som spokojný. Spokojný som s tým, že sme sa už pustili do štadióna s opravou niektorých tých časti v hľadisku, tých tribún, pretože na tej malej, tam sme vlastne už v tom vnútre porobili, čo sa dalo, tak je tam krásna kolkareň, vďaka teda hlavne tým ľuďom, ktorí sú tam aktívni v tom kolkárskom oddeli, to ja stále môžem mať akékoľvek výhrady voči ním, ale im patrí to, že im ďakujem skutočne za to, že čo robia pre tú aktivitu, ktorá je ich, aj ich záľubou. Takže to som rád, máme to za sebou tam, aj tie sociálne zariadenia máme dobudované, takže teraz by sme potrebovali strecha, alebo teda zatekajúca strecha, tá už bola vyriešená dávno v minulosti, lebo tá bola v nedobrom stave. Aj zmena toho konštrukčného systému, tej celej konštrukcie, ktorú sme museli robiť práve kvôli tej kolkárni, kedysi dávnejšie. Takže toto už máme za sebou, tak akurát tú sedaciu časť musíme vyriešiť a ja to som rád, že sme sa do toho pustili. Takže dúfam, že v tomto roku to stihneme, pokiaľ začne sezóna aj futbalová a teda aj plochodrážna. A medzi tým nám teda beží ešte verejné obstarávanie na dodávku prác. Volujeme 300 000 na tej veľkej tribúne, kde vlastne tieto peniaze máme formou dotácie cez úrad vlády zo Všeobecnej pokladničnej správy vďaka tomu, že predseda vlády, keď tu bol, tak na Zlatej príľbe SMP tak videl, že teda by bolo vhodné, keby nám nejakým spôsobom pomohli, pretože nie sme tak veľkí, aby sme mimo iných investícií vedeli zabezpečiť masívnejšie alebo teda vo väčšom rozsahu aj tie opravy, ktoré tam robíme na tom areále, takže sme dostali na základe našej žiadosti a to, že nám vyšiel, alebo teda
respektíve ponúkol takú možnosť, že by nám nejakým spôsobom pomohol, tak sme dostali tých 300 tisíc a z tých 300 tisíc chceme upraviť všetky tie kovové časti, tie nosné konštrukčné prvky, časť, teda tú hľadiskovú časť, aby sme dostali do takej podoby, že skutočne, keď niekto sa bude na to dívať, tak bude mať pocit, že tá tribúna prešla výraznou zmenou a oveľa lepšie bude aj esteticky pôsobiť. Takže tam sedačky nepôjdu. Tam sedačky nepôjdu, tam pôjde podobný systém, ako tam bol doteraz, takže tam to nebude taký ten... Komfort. No, komfort, skôr si myslím, že nebude to nejakým spôsobom možné vydávať vstupenky na konkrétne nejaké miesta, ale bude to teda pre širokú verejnosť a podľa toho, koľko sa ich tam zmestí. ale tie sedacie prvky by mali byť podobne riešené, ale bude tam trošku viacej, čo sa týka bezpečnosti, budú tam musieť byť dodatočne robené pri každých tých vstupoch, tých schodových, ktoré tam prechádzajú, budú musieť byť tam robené nejaké zábradlia, čo už teda si vyžadujú bezpečnostné normy. Takže dúfam, že to bude slúžiť oveľa k takému celkovému lepšiemu zážitku tých ľudí, keď tam prídu do úplne iného prostredia. A časť teda v tých finančných prostriedkov nám poslúži ešte aj na tú úpravu tribúny v tej zadnej časti, kde teda máme naprojektované aj nejaké zázemie, takže časť peňazí použijeme ešte aj tam. Uvidím, koľko nám zostane z tých peňazí pri vysúťažení a podľa toho by sme sa rozhodli, koľko toho by sme ešte spravili v tej zadnej časti. Či hlavne pôjdeme do nejakých inžinierských sietí, naťaháme tam nejaké rozvody, tak ako je vydané stavebné povolenie. No a tento rok by sme už mali tiež vedieť ďaleko viacej, že či tento rok alebo na budúci rok budeme zaradení do výstavby tých krytých hál. Tie ľadové plochy. Takže uvidíme, ako sa tam posunieme, lebo vo väčšom rozsahu do nejakých finálnych prác by som sa tam veľmi neponáhal, pokiaľ by sme vedeli tak zladiť aj projekčne, aj technicky tú stavbu tej hokejovej haly s tou zadnou časťou tej tribúny, to znamená aj s tým zázemím. Či teda by sa nedalo využiť čas priestorov tej tribúny na to technické zabezpečenie takejto ľadovej plochy a vôbec prevádzky toho areálu. Takže uvidím. Tam sa ešte asi pozabávame aj s tými projektantami, ako by to bolo úplne ideálne, lebo časť toho priestoru by sa tam dalo využiť, či by sa mohli využiť, teda znížiť nejaká potreba finančných prostriedkov na výstavu samotnej tej haly ako takej, ako niekde na zelenej lúke. Takže uvidím. Tam by som sa preto z toho dôvodu veľmi neponáhľal a nie v takom rozsahu, hlavne v tých miestach, kde by sme plánovali, že by mohla stať tá hokejová hala, teda ľadová hala, tak hokejová. Skôr teda pre nejaké korčulovanie a možno aj teda pre potreby nejakých budúcich hokejistov. Takže to som rád, teda, že sme sa pustili do tých oprav a v tomto roku určite teda to Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti bude taká nosná investícia, kde sa budeme musieť nejakým spôsobom najviac zameriavať, čo sa týka aj kapacít úradu, aby sme tam zase sa nedostali do nejakého sklzu. Dúfam, že bude vybratý dobrý dodávateľ, s ktorým to zvládneme, tak ako je harmonogram predpokladaný. To znamená, že by sme mohli to zdravotné stredisko mať odovzdané na komplet v tom ďalšom roku do užívania. Takže samozrejme, že aj s okolím, lebo budeme musieť opravovať aj nejaké okolie. To znamená príjazd, výjazd na to zdravotné stredisko. Takže tak, ako je schválená tá projektová dokumentácia, tak by to mohlo byť hotové na ďalší rok. Takže... Viem teda, že ešte nemáte záverečný účet, ale teda zostane v roku 2019. Ako ste si hospodárili, čo do financií? Nadviažem na to, čo som povedal, že nie všetky veci, ktoré sme mali naplánované, sme zrealizovali. To znamená napríklad spolufinancovanie už aj takýchto projektov zo štrukturálnych fondov, v ktorých bežíme,
tak jednoducho tie finančné prostriedky na spolufinancovanie nám zostali, takže my si ich držíme naďalej a preto sme ani v tých aktivitách nepokračovali, jednoducho, alebo ľudové povedané, tie peniaze sme neminuli, tak aby sme ich mali na spolufinancovanie. To znamená, že my tento rok, alebo respektíve ten minulý rok, pôjdeme, sme hospodárali s prebytkom. Hej. A ten prebytok je len vďaka, je hlavne kvôli tomu, že projekty, ktoré sme mali naplánované a nevedeli sme ovplyvniť ich nejakú časovú následnosť alebo postupnosť pri ich realizácii, tak sa nezrealizovala. Posúvajú sa do ďalšieho obdobia, to znamená, že ten prebytok je z tohto dôvodu, že sme nezrealizovali niektoré veci, s ktorými sme počítali a samozrejme je tam aj mierny prebytok na bežných výdavkoch, kde sa nám podarilo ušetriť finančné prostriedky. Takže, ale ako hovorím, že čaká nás toho veľmi veľa, to znamená, že po záverečnom účte ako takom, po schválení niekedy možno v apríli, automaticky navedieme finančné prostriedky, ktoré sa stávajú prebytkom toho roka predchádzajúceho, navedieme do rozpočtu podľa tých potrieb, ktoré máme už naplánované rozpočte. Ale zase záleží na zastupiteľstve, aby sa stotožnili s tým, kam tie peniaze dáme do tých investícií, ktoré máme naplánované. Druhá vec je ešte, že, alebo teda tiež dôležitá vec pre nejaké aktivity v novom roku, je, ako nám dopadne projekt, respektíve, ako nám bude vyhodnotený náš projekt, ktorý sme podali na rekonštrukciu kaštieľa. To znamená, že dúfam, že budeme čo najskôr vedieť výsledok, tak aby sme vedeli počítať za spolufinancovaním aj tejto investície, ktorú máme naplánované. Takže za prvé, dúfam, že nám schvália našu žiadosť a za druhé, aby sme vedeli čo najrýchlejšie, ako po schválení oficiálneho záverečného účtu aj stanovisko auditora, ako naviesť vlastne ten prebytok a do ktorých aktivít finančných do rozpočtu. A je to zase na zastupiteľstvo, aby to schválili. Takže budeme múdrejší niekedy v apríli, lebo už možno budeme poznať výsledky tých našich aktivít, kde sme dávali žiadosti na granty, lebo my sme dávali len v súvislosti s Kaštieľom 3 projekty. Hej. Respektíve dávali sme na tzv. Malú výzvu na Ministerstvo kultúry, potom na veľkú grantovú výzvu a potom sme dávali ešte na norské fondy. Tak dúfam, že aspoň niečo. Aspoň, najlepšie všetko troje, keď by vyšlo. To by bolo úplne ideálne, potom by sme sa museli nejakých peňazí vzdať, lebo oni vlastne všetky tieto granty súvisia s dokončením tejto rekonštrukcie kaštieľa. Takže toto vyvolajú mi také nosné veci. A samozrejme, že budeme musieť nejakým spôsobom, až bude teda treba, hej, urýchliť alebo tak zdynamizovať ten postup schvaľovania územného plánu na budúci rok, pretože už sa to ukazuje ako nevyhnutnosť pre ďalšie plánovanie aktivít. To znamená, že či už teda pre komplexnú bytovú výstavbu, alebo aj spomínanú potenciálnu výstavbu, individuálnu bytovú výstavbu. Takže toto ešte tiež taká dosť veľká úloha, ktorá nás na budúci rok čaká. Ukončiť všetky práce a schváliť a mať schválený nový územný plán, pretože veľmi veľa aktivít potom môžeme rozbehnúť už po schválení tohto nového územného plánu. Čiže môžem to teda zhrnúť, že mesto do nového roku vchádza v dobrej kondícii finančnej. Určite áno. Ja som to hovoril už aj pri schválení rozpočtu, že mnohé mestá, ktoré dnes avizujú, že neviem, čo všetko musia robiť, a nemusia robiť a dane a nedane a politici radi sa s týmto zabávajú, hlavne pred voľbami. Ale na nás už potom je, ako zodpovedne k tomu pristupujeme na tých mestách a obciach, či skutočne dokážeme hospodáriť aj za takýchto podmienok. A my to dokážeme, len mohli by to skúsiť už aj v tej Bratislave. Lebo na našom meste môžem povedať, že skutočne končíme s prebytkom, skončili sme teda s prebytkom, s tým, že tie peniaze, ktoré sa stali prebytkom, automaticky pôjdu do ďalších investícií. To znamená, že aby hodnota majetku mesta rástla
a mesto, aby sa nezadlžovalo. Takže my to dokážeme, tak nech skúsi aj tej Bratislave. Dobre, tak nech je tento nový 2020 rok lepším pre vás a samozrejme pre všetkých ako ten rok minulý. A ja ďakujem za informácie. Ďakujem pekne a takisto želám všetkým všetko dobré, hlavne dobré zdravie a dúfam, že bude lepšie.